Nájdi si chvíľu a urob si pohodlie. Uisti sa, že tvoje ruky sa nedotýkajú. Chodidlá polož celou plochou na dlášku. Zatvor oči, pohodlne sa opri, alebo kľudne si aj ľahni. A začni vnímať pocity vo svojom tele. Uprav si polohu tak, aby si sa cítila úplne uvoľnené a prirodzene. Tvojou úlohou v hypnoze je len zostať v čo najväčšom fyzickom pohodlí a mentálne sa sústrediť. Mysli pozitívne a skús vnútorne súhlasiť so všetkým, čo hovorím. Budeš vnímať moje slova a príjmeš len tie sugestie, ktoré si sama vyberieš. Počas celého cvičenia si predstavuj, že akékoľvek zvuky z okolia alebo pocity v tele ťa len hlbšie ponárajú do sústredeného stavu. Teraz, keď tu takto odpočívaš so zatvorenými očami, vedz, že čoskoro sa ponoríš do úžasného stavu hlbokej hypnotickej relaxácie. V tomto stave zistíš, že pozitívne myšlienky a pocity prichádzajú ľahko a prirodzene. Tvoja predstavivosť sa posilní a zameria na dobré nápady, ktoré si vypočuješ. To ti umožní uskutočniť mnohé pozitívne zmeny. Môže sa stať, že si automaticky začneš predstavovať, ako sa tieto zlepšenia prejavujú v tvojom živote celkovo, ale aj v konkrétnych situáciách, kde si zmenu najviac želáš. O chvíľu začneš prehlbovať svoju relaxáciu pomocou niekoľkých hlbokých nádychov. Sústreď sa na to, že každý výdych ti pomôže uvoľniť sa ešte viac. S každým výdychom zistíš, že je čoraz ľahšie nechať všetko tak. Tvoje telo sa uvoľní a bude úplne vláčne, presne ako hadrová bábika. Začnime. Urob prvý hlboký nádych. Naplň pľúca až po okraj, zadrž dých na pár sekúnd. Pomaly vydýchni. Uvoľni sa. Pošli vlnu uvoľnenia celým telom. Odpočívaj a nerob nič. Teraz sa priprav na druhý hlboký nádych. Naplň si svoje pľúca ešte viac než predtým a zadrž dých na pár sekúnd. Pomaly vydýchni. Uvoľni sa. Ďalšia vlna uvoľnenia preteká tvojim telom. Odpočívaj a nerob nič. A teraz tretí hlboký nádych. Naplň pľúca úplne a naposledy zadrž dých. Pomaly vydýchni. Uvoľni sa. Pošli obrovskú vlnu pokoja do celého tela a dovoľ mu, aby bolo úplne vlačné, ako hádrová bábika. Teraz si v mysli vyber farbu, ktorá pre teba predstavuje príjemné uvoľnenie. Niečo, čo symbolizuje harmóniu, mier a zdravie. Predstav si túto farbu pred svojim vnútorným zrakom a začni ju cítiť vo svojom vnútri. Predstav si, ako táto farba v tebe rastie, šíri sa a naplňa ťa pozitívnymi pocitmi. Cítiš hlboký mier a pohodu. Táto farba
Najprv preniká do tvojej hrude a následne vyplní celé brucho. Prúdi dole do nôh, od stehien až po končeky prstov. Potom sa začne rozširovať do ramien, prechádzať cez ruky až k dlaniam. Predstav si, ako zaplňa celý tvoj chrbát, krk, hlavu a jemne oblieva aj tvoju tvár. S každým ďalším naplnením touto farbou sa tvoj pocit harmónie zosilňuje. Čím viac ťa táto farba naplňa, tým silnejší je tvoj pocit harmónie. Predstav si, ako tá farba teraz vyžaruje z teba von, obklopuje ťa celú a naplňa celú miestnosť. Užívaj si tento stav bytia. Ak chceš, predstav si na svojej tvári alebo vo svojom srdci jemný úsmev. Úsmev, ktorý tam je len pre teba, kým ty odpočívaš v harmónii. Teraz si tak hlboko uvoľnená, že každá jedna sugestia sa vstrebáva skutočne hlboko do tvojho podvedomia. Tieto slová ti pomôžu spôsobom, ktorý presne sedí tvojmu životu, tvojej osobnosti a tvojim hodnotám. S každým výdychom tento pokoj silne šíri sa od hlavy až po končeky prstov na nohách, znútra aj zvonku. Si ponorená do oceánu pokoja, oceánu vyrovnanosti, ktorý prináša mier a harmóniu tvojej mysli aj telu. Tento špeciálny stav vnútornej rovnováhy ti umožňuje cítiť sa uvoľnene, zosúládene a sústredene. Tak ako počúvaš, z tvojho podvedomia vystupuje tvoje vnútro. Logické, racionálne, múdre a podporujúce. Toto centrum bolo vždy s tebou a pomáhalo ti zvládať výzvy už od detstva. Často sa označuje ako tvoj vnútorný sprievodca, vnútorný poradca, vyššie ja alebo anjel strážny. Odteraz si pripomínaním minulosti potvrdzuješ, že nie si obeťou okolností, ale niekým, kto dokázal majstrovsky prežiť. Teraz máš silu tieto spomienky prepustiť, aby si mohla naplno a slobodne prežívať prítomnosť, pristupovať ku každému dňu s novou energiou a jasnou mysľou. Tvoj rast pokračuje. Nadobúdaš hlbšiu múdrosť a jasnejšie vnímaš svoje jedinečné miesto v rodine, v spoločnosti a vo svete. S ľahkosťou hľadaš rovnováhu medzi svojimi ambíciami a vzťahmi, pričom kladieš dôraz na harmóniu a autentické prepojenie. Postupne si osvojuješ umenie prijať sama seba, s úctou pristupovať k svojim pocitom a myšlienkam. Toto vnútorné uznanie buduje tvoju autenticitu a dodáva ti silu asertívne komunikovať to, čo potrebuješ. Prepájaš poriadok so slobodou. Konáš s noblesou a rozvíjaš svoje nadanie tak, aby si kráčala za svojimi snami. Uvedomuješ si, že podstata života nespočíva v dosiahnutí cieľa, ale v samotnom putovaní. To, s akou gráciou a kvalitou prežívaš každý okamih, definuje tvoj príbeh, ktorého si jediným a hlavným autorom. Pokračuješ v raste. Stávaš sa múdrejšou a chápeš svoju jedinečnú úlohu v živote, vo svojej rodine
a spoločnosti. Hľadáš rovnováhu medzi kariérou, osobnými túžbami a vzťahmi. Pestuješ harmóniu a uprednostňuješ zmysluplné spojenia s ostatnými. Učíš sa akceptovať seba samu, rešpektovať svoje myšlienky, pocity a emócie. To vytvára pocit vlastnej hodnoty a autenticity, čo ti dodáva odvahu asertívne vyjadrovať svoje potreby. Balancuješ struktúru so spontánnosťou. Prijímaš gráciu a ľahkosť. Pestuješ sebadôveru, talenty a schopnosti, aby si žila podľa svojich snov. Chápeš, že život nie je o dosiahnutí konkrétneho cieľa. Život sám je cestou. Spôsob, akým túto cestou kráčaš, s kvalitou, gráciou a noblesou, to je skutočným zmyslom bytia. Ty si autorom svojho vlastného príbehu. Si pokojná, sebavedomá a kreatívna. Keď si uvedomuješ krv cirkulujúcu vo svojom tele, silu vo svojich svaloch a zázraky svojej silnej, zdravej bytosti. Začínaš sa cítiť skutočne nažive. Žiješ plnejšie, rastieš každý deň, stávaš sa vedomejšou, energetickejšou a vitálnejšou. Začínaš sa cítiť skutočne nažive. Žiješ plnejšie, rastieš každý deň, stávaš sa vedomejšou, energetickejšou a vitálnejšou. Od dnešného dňa budeš cítiť, že život sa práve začína. Tvoj potenciál pre naplnený a zmysluplný život je obrovský a bude naďalej rásť, ako si budeš čoraz viac uvedomovať, ako si naplno vychutnať každý deň. Každý deň budeš vnímať ako novú vzrušujúcu príležitosť rásť, meniť sa a dozrievať. Uvedomíš si, že tvoj potenciál je oveľa väčší, než si doteraz myslela. Pričom tvojim telom prúdi energia a sila, ktoré ti umožňujú harmonicky fungovať vo svete okolo teba. Žiť hlboko a naplno začína práve teraz. Tieto myšlienky sa usádzajú v hĺbke tvojej mysle a umožňujú mieru, pokoju a ľahkosti prúdiť do každej časti tvojej bytosti. Zažiješ vitálne, silné a energetické telo, spojené s pokojnou a vyrovnanou mysľou. Prirodzený proces zmeny sa rozvíja krok za krokom. Tak ako sa predtým, než sa naučíme chodiť, najprv prevrátime a plazíme, alebo predtým, než zvládneme násobilku či algebru, musíme ovládať sčítanie, tak aj osobný rast následuje svoju postupnú cestu. Nemusíme byť dokonali, určite nie cez noc. Zmena je ako stúpanie po schodisku. Nikto nepreskočí celé schodisko naraz. Nie je to ešte vysokú budovu jedným skokom. Sme ľudia a je nevyhnutné prijať svoju ľudskosť. Rôzni ľudia napredujú rôznymi spôsobmi a svojim vlastným tempom. Buď k sebe trpezlivá, si jedinečná a so svojou vlastnou cestou rastu. Oslavuj a buď hrdá na každé malé zlepšenie a zmenu, bez ohľadu na to, ako drobná sa môže zdať. Naplno prežij a oceň tieto momenty pokroku a vnútorného pokoja. Dovoľ tomuto pocitu pokoja vsiaknuť do každej bunky tvojho tela. Nechaj myšlienky usadiť sa. Odpočívaj v
absolútnom tichu. V tomto priestore vnútorného súladu. Keď budeš znovu počuť môj hlas, nezlakneš sa a nevyruší ťa. Zhlboka sa nadýchneš a s vedomím, že je čas ukončiť toto cvičenie, budeme pokračovať ďalej. Dám ti 1 minútu. Výborne. Teraz je čas ukončiť toto cvičenie. Za chvíľu začnem počítať od 1 do 5. A s každým číslom sa budeš vraciať do bdelého stavu. Pritom si so sebou vezmeš túto vnútornú silu a pokoj. Začíname teraz. 1. Uvedomuješ si svoje telo. 2. Začneš dýchať o niečo hlbšie. 3. Hýbeš prstami na rukách a na nohách. 4. Začínaš si byť vedomá miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. A 5. Oči otvorené a úplne hore. Osviežená a plná síly.